Zdravím tankisti, to je Maniak za v dnešnom videjku o troch víťazných znakoch si predstavíme Nashorn. Nashorn tančík z 6. úrovni nemeckých TD-čiek Tank Destroyerov. A je to v skutku čistokrvný Tank Destroyer, ktorý sa v podstate ani nevolal Nashorn. O tejto histórii si hneď povieme. Začína sa prvé videjko, ktoré je na mapke Mainz. No a, alebo teda doli po česky, no a je to tank, ktorý je mimoriadne nepochopený, teda hráčmi, a preto na ňom majú veľmi, veľmi zlé, jak by som to povedal, výkonové, alebo teda výkony, a tieto páne vzadu sa mi páčia, to je nádhera teraz tieto nové mapky. Sorač, môžeme strieľať. No a preto majú veľmi zlé výkony na tomto tanku, lebo skutočne stačí nastrieľať oveľa menej ako na iných TD-čkách a dosiahnete Ace Tankera. Respektíve, je to dané aj tým, že tento tank skutočne nemá žiaden armor a preto je veľmi teda trpí na, citeľne trpí na rôzne hečkové teda strely, trpí na Artinu, trpí na všelia hociaký hecerik tu príde a vám zavalaši za 400. Ten 15mm, 10-15mm armor je prosto katastrofa. A treba sa s tým naučiť žiť. Ja, vidíte, že tu som skrytý, takto len nejaké siluetiky tých tankov nejakým spôsobom tu vymakávam a strieľam tak skrytý, aby som sa ani náhodou nezasvietil, lebo tých 600 HPček to je, prosím pekne, na 1,5 rány pre takú IS-2. Sú takí červení hráči, ktorí jazdia na IS-3 a tí majú nabité len hečka a to z vás, to vás samozrejme v pohode one-shotne s takýmto dielom. No, v prvom rade, keď sa bavíme o histórii Nashornu, tak ten tank sa v podstate začal vyvíjať veľmi skoro, už v 42. Tam vznikla požiadavka, samozrejme Nemci narazili na tie mimoriadne teda dobre obrnené ruské tanky Kliment Vološirov, no a potrebovali ich samozrejme ničiť čím skôr a čo z najlepšej, teda najlepšie čo z úctivej vzdialenosti. No a v podstate vtedy vznikla požiadavka namontovať veľmi silné, mocné dielo protilietadlové, ktoré už bolo upravené do verzie teda protitankového diela PAK 43. Bola to dlhá 88, ktorá potom neskôr bola známa z umiestnenia na také tanky, ako bol Jagdpanther, alebo Ferdinand, Elefant, alebo Tiger 2. Čiže myslím si, že asi Tiger 2 najviac preslavila túto dlhú 88. V verzii, ale to bola iná verzia, to bolo KVK samozrejme, tam sa to sa samozrejme líšilo v tom, ako bolo namontované to dielo. Tu je to vo verzii PAK L71, čiže nie 56, ako bola na Tigrikovi, ale ako bola na Tiger 2. No a bratru, toto dielo bolo mimoriadne výkonné, ale aj ťažké. A preto tejto, ako tohto zadania sa zhostila firma Alket, ktorá to bola berlínska firma Almarkische Kettenwerke GmbH, ktorá zdizajnovala, ona, táto firma už mala v nejakom vývoji
taký hybrid podvozku 3/4. Geschütz Wagen 3/4. Čiže to bol nejaký hybrid medzi Panzerom 3 a Panzerom 4. No a na to, aby umiestnili toto ťažké veľké dielo na tento podvozok, tak museli urobiť niekoľko úprav. Jednak predlžili ten podvozok, ono má stále 8 koliesok, ako má PZ4, ale bol predlžený a motor bol presunutý zo zadu do stredu tanku, pretože dielo bolo namontované trošku viacej vzadu. A aby ešte aj vznikol samozrejme nejaký ten priestor pre posádku, ktorá musela operovať, obsluhovať to dielo, tak v podstate kvôli tomu ten motor bol presunutý dozadu. No a bolo tam umiestnené dielo, to plátovanie malo šírku 10 do 15 mm, čiže chránilo posádku ani nie tak, teda pred nejakým splashom, výbuchmi granátov a pred nejakými malými ručnými zbraňami, ale teda absolútne nie proti hociakému teda protipancierovému strelivu. Čiže tento tank vzhľadom aj na svoje vlastnosti a teda zadanie mal ničiť nepriateľské ciele na veľké vzdialenosti a to bez schopnosti týchto tankov opätovať paľbu na také veľké vzdialenosti. Čiže preto ten tank nemá ani žiadnu ochranu, teda nie je prikrytý z vrchu, nemá ani žiadne kulometiky, kulometné ochrany. Tento tank mal jednoducho podporovať ťažké tanky, alebo teda hlavné tankové divízie z úctivej vzdialenosti. Tak, ako to napríklad robil na Kursku, kde z veľkej vzdialenosti strieľal teda do ruských tankov a tam bol mimoriadne teda úspešný. Samozrejme, že v Kursku ale došlo po krátkej chvíli k takému chaosu na bojisku a celý ten priestor bojový sa zadymil a že teda znemožnil týmto tankom nejakým spôsobom byť ešte efektívnejšie. Ale skutočne tam ako predviedli svoju teda teda sa predvedli v najlepšom svetle ako teda taký snajpri ostreľovači z veľkej vzdialenosti. Ono to dielo bolo neuveriteľne účinné. Ono totiž tento pak 43 s tými Panzergranate to boli 40/41, či ako sa nazývali, teraz neviem presne, tak oni prosím pekne prerážali pancier na 1000 metrov, prerážali 190 mm pancier pod uhlom 30 stupňov. Tomuto dielu v prostate nevedelo odolať nič, čo bolo na teda druhej strane nepriateľskej, takže Panzer Grenade 40/43, tak áno. Takže tento tank v podstate bol brutálnym postrachom. No a samozrejme, nie že tank, ako dielo. Bol brutálnym postrachom pre nepriateľské tanky. No a potom sa nie je čo čudovať, že tento náš Horn bol predstavený Hitlerovi hneď ako ho odobrili v októbri 42. aj teda tam bol predstavený Hitlerovi a ten ho schválil a hneď na začiatku 43. roku už bol v produkcii a vyrobilo sa okolo 500 týchto tankov, 494 vozidiel do konca druhej svetovej vojny sa týchto vozidiel vyrobilo. Ono potom nakoniec Hitler viacej favorizoval z Alketu Panzerjäger 4, pretože Panzerjäger mal oveľa nižšiu siluetu, tá vysoká silueta tohto tanku bola veľkou nevýhodou. Mal vyššiu mobilitu, mal 60 mm čelný pancier a vôbec bol, hoci mal 7,5 cm dielo,
ktoré nemalo až taký brutálny výkon ako táto 88-čka, ale náboje boli lacnejšie, celý tank bol lacnejší, bol ako teda jednoduchšie sa vyrábal a to dielo bolo stále, tá 7,5-ka bola stále dostatočne výkonná na to, aby ničila nepriateľské tanky. Takže, no a samozrejme bol oveľa univerzálnejší, čo sa týka použitia. Takže toto bola veľká samozrejme výhoda Panzera 4. Bol to v podstate taký starší brat Štuga a Štug bol mimoriadne výkonný tank. No a Štug bol samozrejme ten istý koncept ako ako Hetzer napríklad. Takže nie je sa čo čudovať, že favorizoval Panzer 4. Napriek tomu svoje si odslúžili tieto nášhorny a naozaj podali dobrý výkon a urobili dobrú službu nemeckému Wehrmachtu v ničení nepriateľskej techniky. Ešte k tomu názvu by som sa vrátil. Tie názvy boli skutočne krkolomné. Tento tank mal síce takú akože prezývku nášhorn, čo znamená nosorožec, ale tie názvy boli, napríklad ja vám poviem, uvádzané teda vo Wehrmachte 8,8 cm PAK 43 auf Fehrgestell Panzerkampfwagen 3/4 SF. Čiže to bol jeden názov, hej? Alebo druhý názov, ktorý uvádzali. 8,8 cm PAK 43 L71 auf Geschützwagen 3/4 SD KFZ 164. Čiže to boli názvy, ktoré proste sa nedali nejakým spôsobom ľahko vyslovovať. Normálne bol tento tank nazývaný, pôvodne jeho názov bol Panzerjäger, ako teda v nemeckom vojsku, alebo teda aj vyvíjaný ako Panzerjäger Hornis. To znamená Hornet po anglicky a teda sršeň. Čiže Alket nazýval až do 1944. tento tank Hornis. A to bola skrátka, pod ktorou v podstate poznali Nemci tento tank, až kým v 44. neprišiel Hitler a premenoval tento tank na teda nosorožca. A odvtedy sa volal tento tank Nashorn. Takže preto sú známe dva jeho názvy, jednak Hornis a jednak Nashorn. Keďže ten Nashorn mu už ostal aj až do konca vojny a prevzali ho aj historici rôzni, tak my ho aj v tejto hre máme uvedený pod týmto názvom. No a budeme ho teda používať aj naďalej. Čo sa týka súčasnosti, tento zachovali sa tri kusy, ktoré jeden môžete vidieť v Spojených štátoch v Army Ordnance Múzeu, jeden je v Kubinke pri Moskve a tretí je niekde v Anglicku v súkromných rukách a v súčasnosti je sa reštauruje. Takže tri tieto nášhorny sú nejakým spôsobom k dispozícii. To dielo má depresiu iba 5 stupňov do vrchu, teda nejakých 15 a do každej strany 15. Ja som hral paralelne tento tank s Churchillom Gun Carrier a s Panzerom 4 a musím povedať, že tento tančik sa mi veľmi páčil. Ak ho má v rukách človek, ktorý rozumie tomu, čo znamená v hre kamufláž a akým spôsobom používa toto dielo. Ono totiž to tie náboje vylietávajú veľmi rýchlo, veľmi ľahko sa triafajú ciele, ktoré sa rýchlo pohybujú na veľké vzdialenosti. To je skutočne výborný snajper. Len tá veľká silueta ho robí zraniteľným a čo ma najviac draždilo pri tom tanku, on by bol úplne jedničkový tank, ale čo ma veľmi draždilo, bola práve tá ubohá depresia tohto tanku. Toto skutočne posúva tento tank až za
Panzer 4. Hoci penetrácia je nádherná, 200 penetrácia na tire 6 je prosto klasa a z toho tanku robí nádherného zabijaka. Ono to strieľa aj veľmi rýchlo a poškodenie 240 na tomto úrovni na úrovni 6 je proste výborný. Samozrejme, treba veľký pozor dávať na to, aby neprišli nejaký, ja neviem, Sherman, ktorý má namontovanú hufnicu, vám to nezavalaši za 400, lebo to sa vám rozpadnú všetky kolieska do všetkých svetových strán, ale rozutekajú. Ale keď si na také veci dávate pozor, tak tie výkony tohto tanku sú výborné. Svoje HPčka si vždy odstrieľate bez problémov a výhoda tohto tanku je aj v slušnej, veľmi slušnej mobilite, čiže pokiaľ nedáva nepriateľ pozor, vy to viete pekne spoza rohu na neho výjsť, bachnúť mu to niekde do motora a odísť naspäť. Čiže nemá problém, nemá až taký problém ako pomalé TDčka napríklad v meste. Z toho hľadiska samozrejme je veľké míle pred v použiteľnosti pred takým Conqueror Gun Carrierom. Je to skutočne vynikajúce TDčko nemecké a veľmi dobre sa s ním hraje v randome. Posledná bitka. Nemal som s nimi veľa, s týmto tankom veľa hier. Skutočne veľmi rýchlo som s ním, hoci som to hral od nuly, veľmi rýchlo som na ňom dal 3 marky. Pretože ľudia to hrajú tragicky nejak, práve ten armor im tam robí problém, ono to poškodenie je vždycky dvojnásobné, keď do vás strieľajú hečkami, alebo teda od artiny strada. Veľmi často sa poškodzuje motor, tam tým pádom samozrejme nevieš odísť, keď ľudia majú problémy s tým, aby nejak rýchlo sa opravili a tak ďalej. A keď vám dajú pás, keď vám dajú motor, a väčšinou tí z nás, ktorí sú takí židáci a nepoužívame samozrejme veľké opravy, ale malé, tak to je v podstate jasná smrť, hej, pre tento tank, pretože aj malý tančík ho na 3-4 rany dá. Takže na to veľké bacha. Čiže aj tých S-tankerov som nemal veľa, mal som ich asi 4 alebo 5 z toho, ja neviem, niekoľko som dal pri tom, keď bola prehra. Takže preto aj sa nachádzame zase na tých baniach, alebo hills po anglicky, a mines, teda, nie hills, mines. A ako, no, vyberal som z toho, čo bolo, hej, raz, dva som nastrieľal a tak ma prekvapil tým, aký je, teda, nemôžem povedať, že je univerzálny, ale aký použiteľný, aký mimoriadne schopný je v randome. Ja si ho v garáži asi nenechám, aj keď mám na ňom tragický win rate, chcel by som ho ešte zlepšiť, ale zrejme, keď sa mi podarí ešte aj toto vylepšiť aspoň nad nejakých 65%, tak ten tank predám a použijem posádku inde, lebo hoci je to historický tank, tak sú tam lepšie varianty. Sú tam lepšie varianty, minimálne ten Jagd Panzer 4 má doslova šokol, ale to budeme preberať až v nasledujúcom videjku. A hoci tu je dielo, ktoré je fantastické a samozrejme šetrí plno peňazí, pretože nemusíte strieľať premiovou muníciou aj na dobre obrnené tanky, tak pancirované tanky, tak tá depresia toho diela ma veľmi dráždila na týchto mapách. Hlavne teraz, keď sú tie mapy už v HD-čku, tak
Tu sú narobené plno takých malých kamienkov a všelijakých takých skál a nerovností, ktoré predtým neboli. Predtým boli mapy oveľa jednoduchšie a mali také jednoduchšie krivky. A teraz vám ten tank nadskakuje, podskakuje, dvíha vám to, no proste nastaviť sa do tej správnej polohy je trošku väčší problém. Takže z tohto dôvodu ten gun handling je vynikajúci, zameranie celkom rýchle, ale depresia ma mimoriadne na tom draždila. A síc je tank rýchly, nie je tá jeho dynamika taká dých berúca, ale samozrejme je to na mile lepšie ako to bolo pri tragickom tanku Churchill Gankari. Takže z tohto pohľadu je to tank akože super, ale nie až taký super, jak sú teda porovnateľné tie šestkové tanky. Takže, no neviem, je to, ja si väčšinou chcem v garáži nechávať historické tanky a tento tank je historický, takže ešte uvidím, či si ho teda nechám alebo nenechám. Tá posadka je tam taká troj- alebo štvorperková, uvidíme, že či teda zakonzervujem túto posadku alebo nie. Necháme to na neskôr. A to rozhodnutie. V8-čka sa drží na tom tanku nie až tak tragicky ako na Churchille. Tam hoci nastrieľate 2500 alebo nedaj Bože 3000, ale stále strieľate po cudzom zasvietení a teda tá V8-čka je... No, nástrel, teda V8-čka je hlavne o nástrel. Čiže V8-čko tam viete urobiť celkom dobrú, ale ten performance je tam... tragický experience si dostávate okolo 800-900. Tuna už dostávate aj z zasvietenia, pretože ten tank si vie nádherne nasvietiť sám s binokulárom v nejakom, keď čupí v nejakom dobrom kriku, tak pekne si nasvietí, nastrieľa, čiže to bojovú hodnotu tohto tanku mimoriadne zvyšuje. A samozrejme, že je to teda dobrá vlastnosť tohto tančíku. Hej, vidno, že obracia sa stále teda pomaličky, je to tier 6-kový tančík, ale naozaj tá jeho bojová hodnota je oveľa na vyššej úrovni ako chúďatka Churchilla GC. Preto som ho mal rád a preto to bol veľký, veľký psychický oddych hrať na tomto nášom. Ja to trošku zrýchlim, lebo tu na sa motkám, hľadám si príležitosť. Niek vás ani nenapadne hrať sa v tomto tanku na nejaké na nejaký assault gun, pretože ten tank je veľmi by som povedal krehučký, veľmi krehučký. Tuna ja som sa už, bolo všetko jasné, vybral som sa do útoku a odstrelil som 29-ku, čiže tu už som chcel urýchliť trošku teda ten vývoj tohto konkrétneho boja. Takže som sa do útoku vybral. Ale to je naozaj jeden z mála, to je možno 1-2% zo všetkých bojov, že som nejakým spôsobom takto išiel dopredu. Tento tank skutočne, ako začne utočiť, okamžite dostane po papulke. A hneď si to na ďalších 10 hier rozmyslíte. Takže 6 fragov som tu nalúskal. Niečo som nastrieľal, to samozrejme, že bol teda Ace Tankerik, ale naozaj tu málo stačí nastrieľať na to, aby Ace Tankerik bol. A v skutku som ich, teda tých hier, nenahral veľa. No a potom prišla niekde hra, kde som 3000 nastrieľal, to som snajpil ako blázon z veľkej, z úctivej vzdialenosti. No a dokonca mi ani mastera nedali. Hej, a bola z toho šťastná tretia
značička, tretí znak a tak. Takže náš horník, dobrý tank, hraje sa to s ním celkom v poho, ale zase je to tank skôr pre viacej skúsených hráčov. Lebo keď som vravel predtým, že Churchill ten gang karier neodpúšťa, tak tento neodpúšťa ešte viac. Tu, ako náhle vás vysvietia, vy nachytáte také pecky, že čau do hangáru. Čo samozrejme v randome vidno. Raz je náš hor nejaký spotnutý a s veľkou chuťou si do neho každý strelí, pretože nemá žiaden armor a čokoľvek máš nabité, tak prosto penetruješ. No a samozrejme je to nebezpečný tank s dobrou penetráciou, takže aj preto je priorita pre všetky diela. Takže je to taký osud, jak má Waffentrager na Borsig na tire 8 alebo na tire 9 Waffentrager 4. Čiže ako náhle je spotnutý, tak všetci to do neho šijú. Takže na to pozor. Z mojej strany to bolo všetko, tak toto bol Hornis, potažmo náš Horn, tančik na 6. úrovni. S vami bol Mariaxa, teším sa pri ďalších videjkách. Majte sa krásne, čau čau.